Biela vlajka, poprosím vás, nech ich pozbudia aj všetky ostatné družstva. Dosť zaslúžiť potlesk. Lenické rovne do toho. Krásnikov, všetko ide na dole na základní, pôjdu do na prvé miesto, alebo nie. Vidíme tam trošku neškodné správanie od Spojara, tá Savica naozaj za to nemôže, je to škoda, ja viem, že ťa to mrzí. Ono sa to stáva, žiaľ, niekedy to nejde, až že tá voda skočila, že naozaj ten útok bol rozbehnutý skvelé, tá voda bola niekde na hranici 7 sekúnd, bolo to trošku vypadlo tým, že nebolo spojené Savicové vedenie, ten výsledný čas 14,85 a to lepší 14,14 nebude stačiť na pódium, ale bude to stačiť na nejaké bodíky, aby ste sa udržali pri vyžaných priečkách, ktorí ste okolo toho 4. 5. miesta a nič nie je stratené, pretože dnes ste videli favority, stratili body.